Ak nechcete byť jeden z 1000, ale chcete, aby vaša práca mala zmysel a aby ste boli videní a vypočutí, prídite sa pozrieť na nás do nášho stánku Optotune v rámci JobSpot Trnava. Sme pôvodom švajčiarska spoločnosť, sídlime tu priamo v Trnave a ponúkame zamestnanie nielen pre operátorov výroby, ale takisto aj pre inžinierov v rámci softvéru, firmvéru, elektrotechniky. Čím sme možno iní, je práve to, že nie sme veľký korporát, je nás dokopy 210 a dávame priestor našim ľuďom, aby sa vyjadrili, aby priniesli nové inovatívne nápady a aby mohli ovplyvniť našu výrobu. Môžem povedať, že naši kolegovia reálne pracujú na prototypoch šošoviek, ktoré sa potom aj neskôr vyrábajú. To znamená, že môžu vidieť aj výsledky svojej vlastnej práce. Nie sme súčasťou nejakého väčšieho kolobehu, ale sme tu. To, čo si vymyslíme, to si vyvinieme a takisto to potom aj vyrobíme. Takže v tom sme takí veľmi špecifickí a myslím, že celkom zaujímavé pre ostatných. V rámci rozvoja my sa snažíme, aby naše školenia boli špecifické, keďže sa pohybujeme vlastne v optike, čo je veľmi také zaujímavé a možno iné ako iné spoločnosti. Tak máme zaujímavý systém Litmos, kde máme ku každej pozícii pridelené špecifické školenia, ktoré si môže človek pozrieť online, v pohodlí z home office, v kľude, takže vie sa aj takto nejak vzdelávať, ale takisto poskytujeme zamestnancom rôzne školenia, o ktoré aj oni majú záujem. To znamená, že zamestnanec v rámci svojho hodnotenia, či už polročného alebo ročného, môže prísť, povedať, že mám záujem o takéto školenie. My sa vždy snažíme nájsť priestor, aby to školenie sa vedelo zrealizovať. Takže keď chcete zistiť o nás niečo viac, prídite k nám do nášho stánku Optotune v rámci veľtrhu práce JobSpot a prípadne ďalšie informácie nájdete aj na stránke www.jobspot.sk.